už keď skončili tie majstrovstvá a vedel som, že sa vrátim sem, tak som sa na to veľmi tešil aj na publikum, na domácu atmosféru, ale aj na chalanov v kabíne. A presne to bolo to, ako som si predstavoval, výborná atmosféra, víťazný zápas, hneď prvý. Čiže nič lepšie som si nemohol prijať. Aj nároční súperi vás čakali, ale to sa teraz dá povedať o každom súperovi, ktorý nás čaká. Teraz už keď sa blíži to play-off každým zápasom, tak tí súperi môžu byť aj pod nami v tabuľke, ale každý chce získať čo najviac bodov, chce sa tam dostať do toho play-off, tak každý jeden zápas už je ťažký, čiže to už teraz si žiadnych súperov nenavyberáme. Preto je aj dôležité trošku voľno. Aké voľno ste dostali teraz od trénera? Teraz sme vlastne dostali voľno do zajtra máme celý deň voľno, aby sme si oddychli. Bola tu nejaká epidémia malá, chalani mali trošku, myslím, že už to je v pohode, tak aby sme sa dali dokopy a v nedeľu sa znova zídeme a potrénujeme dobre. Už v útorok vás čaká Lev, pre teba dosť zvláštny zápas. Tak je to zvláštny zápas, len chýba tomu takéto to korene, pretože brat je stále zranený, čiže asi nenastúpi. Takže chýba tomu ten náboj bratský, ale je to ďalší ťažký súper. Čiže je to ako každý iný zápas, treba sa na to dobre pripraviť a samozrejme teším sa aj, že hrajeme v tej väčšej hale, čiže bude to určite veľa fanúšikov, tak teším sa na to. No vraj by to mohol byť rekord v KHL. Tak dúfam, že bude, pre toľkými ľuďmi som ešte nehral. Opäť ale dá sa povedať, že ide o 6-bodový zápas, tak ako v novembri. Taká istá situácia bola aj vtedy. Tak s tým Levom sa stále doťahujeme, sme vlastne susedia v tabuľke, čiže každý zápas s nimi je že buď odskočíme, alebo sa nám vyrovnajú, tak musíme zabrať, aby sme im odskočili a spravili si lepšiu pozíciu do play-off. No ale Lev bude nabudený, predsa len dvakrát sme ho už stihli poraziť. Tak je pravda, že už sme ho porazili aj u nich, aj doma, ale oni budú nabudení, ale my ešte viac. Pevne verím, že ich porazíme, že motivácia je obrovská, príde určite veľa fanúšikov, celé Československo pozerá vlastne skoro aj v KHL, aj Rusov to zaujíma, takže je to veľká bitka. Teraz celá KHL sa točí okolo zápasu hviezd, u vás sa niečo spomenulo, že poďme si to pozrieť? No, nepočul som žiadne také, že poďme si to pozrieť a niečo. Tak určite, keď to pôjde v telke, nejaké tie súťaži zručnosti, to je vždy zábava pozerať, čo vymyslia tí najlepší hokejisti v lige, či už je to KHL alebo v Báde inde, čiže keď to zachytím v telke, rád si to pozriem. Na ktorú súťaž by si trúfol, až by si mal tú možnosť? Tak určite raz by som sa chcel dostať na nájazdy. Vlastne v zápase hviezd, tam nejaké fintičky ukázať. Ale Čada by ti mohol dať tú možnosť, lebo Slovan má dosť veľa remíz. Tak v zápase je to iné, tam idú osvedčení strelci, skúsení. Ja by som skorej len také hračičky, také rôzne fintičky skúsil, kde o nič nejde, trošku pobaviť divákov a tak snáď časom. Tak dúfame, že nás pobavíš už v najbližšom zápase. Ja dúfam, že bude to dobré.